Haló, Nie, to ide aj vo farbe. Ale zvuk nejde, čo? Nie. Teraz to je super. No neviem, či to nebolo lepšie na tej telke. No, metrový kvalitný. Bolo nahrávané asi tu z videa, vieš, a tam bola zlá norma prepnutá na tom videu. Otec, aké háro. Možno to niekto ešte má v takej verzii. Neviem, čo, skáďa to bolo, vieš, ten originál. Ja jeho na to bolo. Možno ešte originál kazeta s tým. Možno to, že... Zastavíte sa, preto majú penický zdraván. A už to majú nikdy? Hej, originál som hovoril. A čo s tým spravím, keď majú originál na karte? Čo? A to je aká karta? VHS. Jedno, keď je kamera, z kamery stien. Ty z ktorú mám to zberali ste? Z videa. A to už bol na videoka. To už bolo dvakrát prekomentované. Bolo z videa, vieš, na videu, tak